Ahojte, vítam vás konečne pri 7 Days'ku Alfa 16. Ja už som sa niekam pretrepal. A tu sa mi to celkom páči na bývanie. Takže tu by sme sa aj zabývali. Jo, fešák. To tu treba vyčistiť. Budem sa musieť ešte pohrať s grafikou, lebo... Fú. Nechaj ma. OK, dobre, veľa toho vydržia. Nemám to na tú strednú obťažnosť. Dal som si to o kúsok nižšie, Adventure, alebo také niečo tam bolo. A tu sa mi to páči. Takže konečne máme tu normálne stabilnú Alfu 16, na ktorú sme všetci tak silne čakali. Si musím vycraftiť. Bow. Craft arrow. Veľa som toho po ceste nepozbieral. A hlavne nech už ten tutoriál, alebo čo to je to úvodné, nech už mi zmizne, lebo už mi to lezie na nervy. A craft wood frame 3, dobre, to ideme akurát teraz. Tento strom dáme dole. A pokraftíme. V tejto prvej časti vlastne si sa zabývame. Ja čo som sem išiel, nenašiel som tu nikde na blízku mesto, akurát tu v diaľke vidieť nejakú budovu vysokú. Nebol som tam ešte. Do tejto časti tam ani nepojdeme, predpokladám. A som zvedavý. Je tu plno nových vecí. A na to teším. No poď dole, konečne. Bacha, stromy môžu zabíjať. Teda, neviem, či stále, ale... Kedy si to tak bolo. Prasa mi tu niekde behá inak. Frame, food framey. Čože? Oh, to je dosť málo. Takže si vycraftíme asi 20. A poďme na tento malý... Tieto malé stromčeky si dajme dole. Tam máme zase typajza, že malé a 900, ok, durabilita, super. Na chvíľku mi dojde exe. Čo mi zase chýba? Stony. Oh my god. Ne. Jeden. Ja nechcem stratiť tento flag. Tento sa mi fakt páči. No tak, aj vodu máme blízko. Sice si ju nenatiahneme až do domu, tak blízko není. Tu nemáme ani jeden kameň. Máme. Ne? Nejak budem musieť troška upraviť grafiku. Aj bez natáčania, skrátka, mám záseky. Ty vole, prasa sprosté. A s natáčaním vlastne ono je to asi jedno, či natáčam alebo nie, evidentne. No, skrepni to, čo nám dáš. Dáš nám na druhú, super. Takže tie FPS-ká optimalizácia asi troška pokulháva stále. Si tu ešte zo pár naťažím, nech mám na ďalšiu sekerku. 4 asi, 5, 6, dobre. To stačí. Ktorý strom som zasekal? Ty kokos, 2200 teda. Fajn, ne? Ja som vedel, že stratím to svoje miestečko. Tento. Aha. Čakal som, že som z neho vysekal viacej, ale... Evidentne nie. Tak si počkáme. Ja budem potrebovať viacej tých frameov.
Ešte aj to bude asi málo. Uvidíme, dúfam, že čo najskôr sa dostaneme k nejakej lepšej sekery. Potrebujem vlastne aj lopatu. Lebo chcem to hneď aj zakopávať, tie frejmy. Možno kravina na začiatok zakopávať, ale... Myslím potom, že do budúcna mi to dosť uľahčí robotu. Ja som hladný. Budem si musieť nahodiť ten nový hud, nejaký iný hud mod. Aby mi to tu ukazovalo. Bez toho, aby som sa musel preklikávať tady. Nie som hladný, tak neviem. Ty prase jedno, poď. Chceme teraz prasa? Nechceme teraz prasa. Potrebujeme si vykopať základ. Ty vole, to bude na dlho. Asi si spravím len frame. What the? Toto mi nechýbalo. Dobre. Aspoň to okolie by som si mohol rád spravil. Vonkajšie steny. Aby som potom nemal s tým nejaké komplikácie a spravím to fakt len nejaké menšie. Nebudem to zbytočne nejak extra zväčšovať. Ježiš, zas tu máme debilka. Keby len jedného, že? Vedľa. Nervy, čo? Vapa. No už lahni. Ježiš. No tak ne. Ale do prčíc. Ne. Daj mi pokoj, a ja som ťa stuntol. Kurňa. Wellness, minus jedno. Už by si fakt mohol lahnúť, konečne. Ukazané meso. Teda, asi. To by mohlo stačiť, si myslím. Ešte jedno. Nebudeme procháriť, dáme ešte jedno. Ešte upgradeovať, takže zase budem musieť ísť posiekať stromy a všetko podobné. A dáme ešte jedno. Ticho. Už to nestávaj, už kašli na to, nás to nezaujíma. A čo? Bolo by to lepšiu lopatu. No, konečne, tak. Tuc, super. Akurát inak som v strede toho, čo som chcel, ale tak dobre. Potrebujeme lopatu. Na šovol mi chýbajú, čo? Kamene. Aké prekvapení. Prasa. Šovel. Craft. Ja, a poďme. Skrepne. Aha, ona je stále 25. Super. A tak malo by to ísť s ňou rýchlejšie, menej je pokazená, takže... O, kameň. A ja vám to tu strihnem. Nech nemusíte pozerať, ak tu okopávam záhradku. A prihlásim sa opäť. Už keď to viac menej budem mať vykopané a budem stavať svoju kocku úvodnú. Takže hneď som tu. OK, základy sú vykopané.
mám pocit, že nemám dostatok dreva, takže dám to len takto na jednotkové a ja viac menej ešte budem okopávať tie okolie. Ono problém je, že prichádza noc, pomaly, ale isto. Nemám drevo, presne toho som, to som čakal. Takže si potrebujem naťažiť ešte drevo a už by sme to mohli dokončiť nejak tú našu budovu dočasnú alebo základnú, skôr by som povedal. A padlo mi do toho môjho zákopu prasa, ja som sa úplne zlakol. Normálne byť to v reálnom svete, tak asi zahodím všetko, čo mám a zdrhám preč. Opa, kde to zas bolo? Tady, to je strašne slabo vidieť. Tak, dvere máme. Ne! Proste, toto si fakt nepamätám, že až toľko dreva to zvyklo žrať. Jedna sprosta debilná budova. Ale ako je to dosť možné, že to toľko žralo, lebo vždy sa robila búda fakt len čisto na spacák, maximálne spacák a bedňa. Takže, ty kokos, 19 hodín, super. Není šanca, aby som to dokončil. A mám pocit, že budem umierať, ja si dám bedroll vycraftiť. Ak sa za chvíľku budem potrebovať znova. Dám tento strom dole, z toho vycraftím framey. Dám druhý strom dole, z toho to použijem na to vylepšenie tých stien, aspoň na tú základnú možnosť. No a uvidíme, čo nás tu bude čakať v noci. Dúfam, že to bude kľudná noc. Frame 21, málo. Skrep. Kde tu máme nejaký strom veľký? 300. Ešte dobré, že z tých stromov sa nemôžu stať bossovia nejaký stromový. Jak v Don't Starve. Tam som mal z toho brutálne nervy. No jasné. Ale. Ale choď preč, prasátko. Ty tu so mnou bývať nemôžeš. No, presne. Tu máš dvere, trúba. Čiste teoreticky. Oh, fuck! No. Oh my god. Vážne. Tie prasiatka boli vždy tak mieru milovné a fakt. A posteľ, keďže som si inteligentne neumiestnil, tak mám úplne 500 km preč.
OK, ja sa tam dostanem a potom by som sa ohlásil. OK, ja som sa dostal domov. Niečo som tu ešte dokončil rýchlo. A je to v keli. Prasátko, ochraňuj ma. Už sa nechcem hádať. A ja dúfam, že túto noc... To prčic bude mať kľudnú. OK, zatiaľ som undetected. Ak by sa niečo udialo cez noc, tak sa prihlásim. Ak nie, tak sa vidíme až ráno. OK, ja som to zariskoval. Idem von. Som vonku. Budem dúfať, že sa nič neudeje. Budem radšej počupiačky skácať stromy. Ale... Neznášam tieto zvuky. Dobre, stále undetected. Kde bývam tady? No tak. OK, zatiaľ som undetected. Počujem tu niekoho chodiť okolo. A došlo mi znova drevo. Dobre, zariskoval som to znova. Ja už vidím, jak to budem lutovať. Skrátka, po polnosti už je tu dosť svetla. Zombíka som videl len jedného. Len, no. V tomto úvode aj ten jeden mi vie urobiť poriadne problémy. A hlavne... Vole. No. Do prčíc. Čo robíš? A hlavne, tento jeden frame by rozbil asi na jednu šupu. Takže proste potreboval som to zariskovať. Začínam byť hladný. Ne. Kus. To by to ten veľký strom. Oh my god. To už riskujem príliš veľa. Dúfam, že niečo vidíte, aspoň na obraze, na zázname. Ako padá mi len tento... spodný pás. Takže viac menej... Keď sa spavnem, tak dojdem o sekerku a o tie tri spodné veci, takže ma to nejak by neštvalo až tak. Ale bojím sa, že by som si ho naagroval potom na svoj barák. To bola šupa. Ježiš, prečo tá hudba stále hrá, alebo tá zvučka?
kde bývam. O! Smetí. Tady. Poď. Aspoň takýto základ musíme mať hotový, lebo... No to aj tak budem musieť ešte o jedno zdvihnúť. Ma zaujímalo, kde je ten jeden. Nie, že by mi chýbal. To ne. Ale rád by som ho videl aspoň. Do prčíc! Super! Takže toto by sme mali. Problém je, že my tohto potrebujeme o mnoho viac. Pretože tu pôjdu ešte dva rady. Ale asi možno na úvod tam dám len jeden. Nebudem to nejak hrotiť. Si nechám schodík. A iba strechu asi dám. Zatiaľ to bude stačiť, neskôr sa to môže potom zvýšiť o ten jeden. Á, zatiaľ bude stačiť takto, len 3 bloky. Budem si síce treskať hlavu o strop. Mne to brutálne vadilo v tejto hre, ako človek sa nezasekol naozaj. Ale skrátka ten strop, keď bol taký nízky, ja som mal z toho úplne nervy. Preto som to aj teraz chcel dať 4 vysoké. Ale nemá to asi zmysel v druhý deň už takéto väčšie stavby stavať. To je podľa mňa nezmysel. A ty vole. What? Tady. Jo, aha. Teda neviem, či som sa práve mal tomu potešiť. No uvidíme. A keď to preskočím ja, môžu to aj tí dilinovci preskočiť. Prasiatko! Ty pôjdeš. Do prčic! Koľko mi chýba? 2, že? Viac menej jeden, lebo jeden je tu. Jasné, že jeden. Všetky stromy už sú tak ďaleko. Pome, pol tretie, ty kokos ešte len. Ten čas ide strašne pomaly v noci. A to mám nastavený najdlhší deň, aby sme tu viac sme stíhali porobiť, čo treba. Pôvodne som chcel ísť hrať na server, ako kedysi, ale problém je, že fakt nechce sa mi hľadať zase server, ktorému by som nejak veril, a keďže zapomenutý raj sa na zapomenutém raji prebehlo dosť veľa zmien, a ešte nie je updatenutý ten server, tak... Ja ho počujem. Ja nemám staminu. A nevidím barák, vidím, už ho vidím. Zdrháme. Oh. Dobre, jeden frame. Ne. Dobre, vieme si ešte vykraftiť. Jedna výhoda, ja budem musieť niečo zjesť. Ačko, pome. Ja budem musieť spraviť aj ten campfire, ktorý mi tu zjape. Keby som si ho mal vykraftiť, nech mi to tam hodí už, ako ho to... Camp fire. Jeden stone mi chýba. Jovole. Ten kreten tu niekde chodil.
hudba, hudba, zvuk, zvuk, zvučka, nusná. Kde je? Tady. Ula. Čože? OK, aha, ja mám len alkohol. Nevadí. Potrebujem to drevo. No, kde mi dalo tradera? Úplne v prdeli ďaleko. No jasné. Do prčíc, to bol strom. Ne, tam je zomboš. Kurňa. Dobre, 900. Nebude to stačiť, je mi to jasné. Ale... aspoň väčšinu. Pome, sekaj. Akože do rána to stihneme, takže super. Teda teoreticky by sme to mohli stihnúť, ak teraz nenabehne nejaká horda. Ono sa aj niečo nastavovalo už teraz po novom, že počas toho červeného mesiaca Blood Moonu, alebo krvavého mesiacu, že koľko zombíkov sa má spawnúť. Ja to tam mám na minimum. Nie je problém to zvýšiť, fakt chcem si to odskúšať, že aké to bude, čo to bude. Že tá prvá noc možno bude taká jemnejšia, ale... uvidíme. No, dáme ešte tento strom dole, dúfam. Štvrt na 12, ešte toto keď zostrihám, zas pôjdem spať, neviem kedy. Ale v poslednom čase vôbec nestíham absolútne nič. A uvidíme, zase asi budem si musieť... možno sa vrátime k pôvodnému plánu, teda k pôvodnému. Offline videa cez týždeň, sobotu stream jeden. Kámen. Á, je tu dosť kameňov na zemi, len keď som ich potreboval, neboli. Dobre. Roštek. Dobre. Á, už je ráno. Super. Parádička. Prosím, nech mi to stačí, ja už nechcem ísť na drevo. A zostalo nám 40 dreva. Čiže super. To si vylepšíme aspoň. Spravíme si chestu. Ne, to je storage. Storage chest. Dobre. Si vykraftíme. Aha. Není nejaká stvrknutá. A prečo? What? Čo to je? OK. Tu chestu. Fajn. Tak si buď takto. Máme vajíčka. Toto claim block nebudeme potrebovať? Nie, nie. Teraz nie. Seedy by sme mohli zasadiť. Alkohol to nebudeme míňať. Aj toto zasadiť. Ideme pre vodu aspoň. Si nechám. Máme pre vodu a... zase, ja aj tak vlastne vodu neprevarím, že? No poďme. No, saď to rýchlejšie. Ja ti dám, že sa nedá. Všetko sa dá. Dobre. Šišku. No tak. O, kameň. Kameňa nikdy nie je dosť. A hlavne keď nemusím ťažiť. Dobre. Super, nevadí, ideme si napustiť aspoň. Fúj. Vodu. No, nie som až tak blízko k tej vode, jak som čakal.
Mám dosť ďaleko od nej. Dobre, you're wet. Bereme. Ideme naspäť k baráku. Ešte to zvuky žaby. Už som 100 km od toho a stále to tu počuť. Železo tu nejaké máme pri nás, čo je super. A ja som hladný, čiže v ďalšom videu si pôjdeme po nejaké jedlo do mesta, alebo čo toto je do tých budov. A dúfam, že dovtedy prežijeme. Ja vám ďakujem za pozretie, nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau!